Neviem, ja som ospal ešte potom, keď sa prebudím. No nazdar! Máme tu pondelok, nový týždeň, nové možnosti preraziť nové dná, i keď hlúposť je podľa mňa bezodná. A máme tu aj nášho Luboška, ktorý nám opäť niečo odporúča. Odporúčam Lexaurín a kakao. Ďakujeme, Luboško. Ozaj, a čo všetko sa udialo minulý týždeň? Pamätá si to ešte niekto? Ja už nepamätám. Ja si nepamätám, čo bolo pred dňom. Ja si pamätám, čo bolo pred 50 rokmi, 30 rokmi. Tak my sme boli niekedy v kontakte. Neboli sme, pán veľvyslanec, ale poďme sa radšej pozrieť na to, kto urobil najväčšiu show minulý týždeň. Povedzte mená. Nebudem hovoriť teda mená, ja som v živote nikoho teda neurážal. Teda manželka mi povedala, že by som mal takéto osobe napľuť do tváre, ale zase syn mi povedal, že otec, nerob to, ty si iný, pošpinil by si sliny. Nechcem si pošpiniť sliny, takže teda to nepoviem. Neser! Nebo ti rozhodím sandály, prde! Pretože nevie argumentovať vzhľadom na svoje rozumové schopnosti, že tam sú dvere, môžete opustiť miestnosť. Pán Eliáš, môžete otvoriť okno? Buďte takí láskaví, otvorte okno. A ja si vyzličam aj sako. A môžem požiadať niekoho, aby nie cez dvere opustil, ale odišiel von okno. Hovne! Brávo. To je skutočné vyjadrenie etalóna diplomácie Slovenskej republiky vo verejnom priestore. Je tu pondelok, nový týždeň, nové možnosti, ako šokovať a nájsť skutočné dno z prostosti. Čo si myslíte, pán veľvyslanec? Ako hlboko klesneme tento týždeň? Neviem, ja som ospal ešte potom, keď sa prebudím. Tak dúfam, že vy ste už všetci prebudení a na všetko pripravení. Držte si klobúky. Čaute.